Čo mňa fascinuje na tomto projekte a od začiatku fascinovalo, je tá symbióza všetkých vecí dokopy. To znamená, že naozaj je to plne integrovaná vec, že tá kvalita není len ako naozaj ten byt alebo ten prach toho bytu, ale všade je vlastne, je to presiaknuté tými dobrými materiálami, dobrou remeselnou prácou. Tá kvalita nie je len daná v nejakom čase, ale že sa bude vlastne vylepšovať práve tou vrstvou toho zobytňovania a zanimovania toho priestoru do budúcnosti. Tak ten štandard je podľa mňa nastavený pod Hradím hradom a pešou zónou a urobiť niečo, kde idem a zrazu by som prišiel do kvalitatívne nižšej úrovne prostredia, tak by som sa možno zlakol a neprijal to. To, čo prežije najdlhšie v tej štruktúre mesta, je to, čo je do toho mesta tak najviac integrované. To, čo je ako nejakou takou samostatnou novou štvrťou, je takou štvrťou, ako to človek navrhne možno 10, možno 20 rokov a po 20 rokoch už tam človek príde a vie, že toto tam prišlo v nejakom období a už to zostarlo. To jadro tých miest vlastne ostáva v tej trvalej hodnote a to sme sa snažili, aj keď sme vlastne ako keby vstupovali s relatívne veľkou vecou do centra, tak sme sa snažili o to, aby to tak bolo. Ja myslím, že veľkú rolu zohral práve ten verejný priestor a znovu tá pešia pochôdznosť toho priestoru, ten pocit blízkosti. My osobne obidvaja radi máme tú mestskosť, nie? Niektorí ľudia ako radi sú niekde na vidieku, my máme radi, keď ľudia si pozerajú do balkónov, keď sú trošku blízko. Každým dňom sa mi zdá, že naozaj tá funkcie, ktoré tu vidíme v partéri a v tej animácii naozaj sa stále zlepšujú. V čom je Vydrica iná oproti takému bežnému projektu, tak to je ten koberec. Ako keby ten topologický koberec, že to podhradie a hradný kopec sa vlastne cez tie hradby vlejú do tej Vydrice tak prirodzene a že vlastne aj ten pohyb po Vydrici bude veľmi prirodzený a vlastne tu je tá kontinuita, aj tá vec, ktorú naozaj bežne človek nevidí, že sme tu mohli použiť Devínskú žulu v takom rozsahu, ako na vytvorenie celého partra, na ktorý sme už vlastne pokladali ďalšie domy, že sme mali tu možnosť naozaj takto pracovať s takým kvalitným materiálom, to sa bežne nevidí. A je to vlastne ten istý kameň z toho istého lomu, ako tie hradné múry, takže tá kontinuita tam je.